Držíte sa tej vašej stoličky ako taká pijavica. Dvíha sa mi z vás žalúdok. Čo si to vôbec dovolujete? Vy tam nie ste od toho, aby ste kopali do opozície. Už to konečne pochopte. Vy ste úradník, ktorý má plniť zákony. A zlyhali ste na plnej čiare. Vaša polícia tu vytvára z nejakého starčeka, ktorý vynadal prezidentke za najväčšie ohrozenie národnej bezpečnosti od druhej svetovej vojny. Tam posielate svojich policajtov, lebo to je mediálne chrumkavé. Za to vás v denníku N pochvália, že? A urobia vám fotečku, aký ste hrdina, aj s tými vašimi zlatými reťazami na krku. V jeden arogantný a primitívny pozer. Pri Čaputovej poskakujete ako úslužný škriatok doby, ale keď sa jedná o bezpečnosť bežnej ženy z Dubnice, tak sa jej vysmievate, že pozerá veľa filmov. A keď ju zavraždia, tak tam skáčete ako pukane za panvici a obviňujete všetkých naokolo, len nie seba.